Dus samen spreken we toch. V podstate s bicyklom začali ako 14-ročný s Martinom, teda jasné, že bicyklom sme vedeli skôr, ale ako 14-ročný sme začali nejak tak systematicky trénovať a pripravovať sa na tie preteky a začali sme vlastne aj závodiť. Čiže odtedy, vtedy sme bývali už v Púchove, tam tie podmienky boli fajn, naozaj je to menšie mesto a človek v podstate za chvíľu mimo mesta, dobré trasy sú tam, kopce aj roviny, čiže naozaj tie podmienky tam boli fajn. Preto vlastne sme sa aj teraz vrátili, keďže sme žili v Belgicku pár rokov, ktoré sme sa vrátili naspäť na Slovensko a stále vlastne nám to tu vyhovuje a sme tu radi. S Martinom vždy sme spolu jazdili, vždy odjak živa, keď sa dá, tak vždy spolu trénujeme, vo všetkých tímoch sme boli spolu, čiže je to spoločná dráha už od malička. No a tie tímy, naozaj je to super pocit mať aj brata spolu v tíme. Aj keď trénujeme, tak keď ideme spolu, naozaj jeden deň nemá deň svoj, druhý deň zase druhý a jeden druhého ťaháme, čiže naozaj je to super pocit a myslím, že máme obrovskú výhodu oproti ostatným, že takto sa môžeme ťahať dopredu a ešte aj keď jazdíme spolu v tíme, tak naozaj tá podpora na tých pretekov, tá psychická hlavne je tam a to je obrovská výhoda oproti ostatným. Po voľnom čase naozaj veľmi rád mám šoferovanie, beriem to ako relax, že naozaj niekedy si idem oddychnúť, keď idem šoferovať a porozmýšľať, ale potom tak či tak, alebo tiež mám rád aj na pretekoch počítať, že môj veľký kamarát, v podstate sa niekedy až moc času strávim, tiež hudba, aj s Martinom veľmi radi máme hudbu, Martin je dokonca fanatik trochu, rádi chodíme na koncerty, vždy nejaký si vyhriadneme, čiže hudba je náš nejaký spoločný koníček ako keby. Čiže je naozaj pár vecí v tom voľnom čase, čo stíham. Nie je to tak, že človek len trénuje, len regeneruje a v podstate leží doma na sedačke, ale naozaj tých pár chvíľ voľna využívame naplno. A taktiež vlastne aj s kamarátmi a priateľmi na kávu rád chodím, že predsa len ako doma sa je tiež niekde zdravé. Tour je možno pre človeka, čo to sleduje v telke, tak naozaj vidí tie preteky, vidí tú etapu, ale to je pre nás ako závodníkov, čo sme priamo tam, tak je to čosi obrovský kolos, naozaj aj tí ľudia, tí doprov, ktorí sme mali v týme, tak my sme boli 9 závodníci a okolo sme mali ďalších 20 ľudí, čiže naozaj ten tým je tam obrovský a to sú, každý deň sú nejaké situácie, ktoré sa stávajú. Nie je to len, že závodníci padajú, ale stáva sa, že naozaj tie kolóne, tie auta tie búrajú. Videl som 3-4 auta nabúrané počas celej túr a naozaj v podstate ľudia aj videli tie pády na túr, že naozaj niekedy sú to blbosti, že na bufete, keď človek si bere tú tašku, vtedy sa hodne stávajú pády. Jasné, že v zjazde sa stávajú pády, čiže to patrí k tomu tak nejak, ale naozaj človek by asi musel zažiť tú túr, aby vedel, aby pochopil, čo to je. Z telky je to fajn, je to sledovať, ľudia to vidia, že to je veľké, ale naživo to je čosi obrovské a ja stále tomu nerozumiem, jak to dokážu organizátori celé zorganizovať, lebo to je obrovská masa ľudí, či už len tie závodné týmy, alebo len tí novinári, v podstate to celé zorganizovať, dať to dokopy, tie cieľové mesta, štartové mesta, to je obrovská organizácia a musí to byť super náročné. No, som Peter Velič a odporúčam vám ísť sa pobicyklovať, naozaj nájsť si nejakú dobrú trasu, lebo možno ani netušíte, ale veľmi dobre to hlavu vyvetrá a človek príde nám veľmi veľa dobrých myšlienok.